Naše dejiny sa dostávajú na hracie dosky. Mladí ľudia z Komárna vytvorili z vlastných prostriedkov spoločenskú hru o Slovenskom národnom povstaní. Zábavnou formou chcú ľuďom priblížiť jednu z najvýraznejších častí našich dejín. Slovenské národné povstanie si môžete tento rok pripomenúť ponovom a trochu netradične. Mladí nadšenci z Komárna vytvorili spoločenskú hru inšpirovanú práve Slovenským národným povstaním. Viac nám o nej povie jeden z autorov, Attila Šebeštien. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak na začiatok sa opýtam, ako hra funguje, o čo v nej ide? No, základný koncept je vlastne v dobíjaní nejakých území. Vybrali sme si časť mapy Slovenska, najmä teda stredné a západné Slovensko, ktoré sme rozdelili na takých 7 pomyselných území a vlastne úlohou hráčov, povstalcov a nacistov je dobíjať vlastne tieto územia a na konci hry mať dobitých čo najviac území. Môžeme teda aj zvrátiť chod dejín? Áno, je možné zvrátiť chod dejín. Vlastne deje sa to tam pomocou bojov a vlastne všetky vojenské jednotky majú nejaké karty zbraní, pomocou ktorých bojujú a vlastne využívajú nejakú stratégiu na pohyb po mape. A podľa toho, ako sa to podarí jednej alebo druhej strane, vlastne sa môžu úplne inak vyvinúť dejiny. A pre koľko hráčov je určená, od akého veku? No, hra je pre hráčov od 13 rokov a je pre 2 až 3 hráčov, avšak máme takú skúsenosť, že keď sa dajú napríklad hráči do dvojíc, tak to môže byť až pre 6 hráčov napríklad. Ako vznikla myšlienka oživiť túto historickú udalosť takýmto spôsobom? Myšlienka vznikla tak, že sme si povedali s kolegom Mišom, že chceme vytvoriť nejakú spoločenskú hru a premýšľali sme na akú tému, tak najviac nás lákal práve ten dejepis a vlastne história. Tak sme začali tak bádať a povedali sme si, že prečo nie nejakú slovenskú tému, že takých hier tu je málo a vlastne strategických neviem, či vôbec nejaké sú vlastne na slovenskú históriu. A sme si povedali, že čo je taká výraznejšia téma vlastne na Slovensku ako Slovenské národné povstanie. Neskôr sme zistili, že nás vlastne čaká aj 80. výročie, teraz v auguste, tak sme spojili príjemné s užitočným a pustili sme sa do toho. Museli ste sa samozrejme držať historických faktov a s kým ste teda spolupracovali? Spolupracovali sme s docentom Pavlom Jakubčinom z Trnavskej univerzity a tiež s doktorom Tomášom Klubertom z Ústavu pamäti národa, ktorí nám pomohli s overením nejakých historických faktov a tiež nám dodali rôzne nápady nové. Je ťažké vytvoriť takúto spoločenskú hru? Ťažko povedať, že či to je ťažké. Išli sme vlastne krok po kroku. Vždy sme sa snažili nájsť nejaký ten ďalší krok, čo pozmeniť, čo tam pridať. A dokopy nám to trvalo asi tak rok a pol, avšak s väčšími prestávkami nevždy sme na tom pracovali tak aktívne. Až v tých posledných mesiacoch sme sa do toho pustili tak viac. A má hra úspech? Zatiaľ sa nám zdá, že áno, už sa nejaké kusy predali a zatiaľ sú na ňu aj také zaujímavé ohlasy, že ľuďom sa páči. Samozrejme je to prvé vydanie, takže nejaké chybičky sa tam akože určite nájdu, avšak zatiaľ máme pocit, že hráči majú zážitok z našej hry. A ide o akože takú oddychovku, alebo sa pri tom človek aj zapotí? Záleží aj od typu hráča. Keď niekto chce viac tak oddychovať a menej premýšľať, dá sa, ale je to skôr vlastne pre takých stratégov, ktorí radi premýšľajú vlastne ako zahrať ten ťah čo najlepšie a radi si vyhradia viac času na hranie tej hry, aby si viac premysleli svoj ťah. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. O hre Slovenské národné povstanie, boj, zrada, taktika sme sa rozprávali s Attilom Šebeštienom.